Máme tu ďalšie video, v ďalšom videu si urobím unboxing. Mám tu pripravenú krabičku. Je to vlastne dodatočné príslušenstvo k môjmu kuchynskému robotu značky Smeg. Jedná sa o mlynček na, teda mlynček, krájač na zeleninu. A už som rozbaloval mlynček na meso. Mixér, varnú kanvicu. Velký kuchyňský robot, Smeg. Ještě by som chcel velký mixér na lad, dreň, klasicky na tie turmixy, Smeg. Ještě by som chcel príslušenstvo k kuchyňskému robotu na výrobu zmrzliny. Takže ještě stále so Smegom nekončím. Toto má nahradiť jeden taký starší prístroj, ktorý mal. Teraz neviem, či to je, je to Moulinex, áno. Tam je už ku koncu kábel trošku pokazený, teda olúpaný. A určite za tie roky sa vytúpili trošku tie nože. Takže toto vlastne mám nahradiť, že jeden prístroj, viac nástavcov. Ja to aj dneska budem robiť, lebo chcem robiť čalát zeleninový. Takže dneska posekám všetko na tomto. Uvidím teda, ako to je balené, či balenie bude približne rovnaké ako masičko, lebo s mesom som bol teraz spokojný. Mlynček je super, není taký hlučný ako to zariadenie, ktoré vlastním ja. Samozrejme, tie zariadenie ja dávam preč, takže v kuchyni mi takéto nebudú zaberať miesto. Mám jedno, nekonečno teda s kopec nástavcami a to mi stačí. Čo sa týka hlučnosti a sily, bohate stačí ten kuchynský robot. Má dostatočnú silu, aby pomlel meso. A samozrejme, keď to pomelé meso na najvyššie otáčky, tak to pomelé aj zeleninu, teda skočie pokraja tú zeleninu. Tak, sám som zdravý teda, ako je to balené. Je to takéto tácke. Samozrejme, inštruktáž, pekná hrubá inštruktáž. To je nepodstatné. Skôršie som očakával, no, tak to by som povedal, že to sú veľké pekné nástavce, takže tu sa bude krájať. Ja mám také obyčajné celoplastové, priehľadné tie Moulinexy, čo boli také bielo-červené. Dobrý krajač, to je len hovorím, už cítiš, že proste to je vylúpané. A o mnoho menšie sú tieto nástavce. A sú také, že vlastne trošku toho železa, alebo teda toho plechu, alebo teda čo. A plastu. Jeden mám trošku prasknutý, ten plast, tú plastovú časť. Toto sú celo vlastne kovové, to sa mi veľmi páči, a sú väčšie, to znamená bez problémov, tam nemusím už dávať na poli, či už zemiak, napríklad na placky zemiakové, alebo na babu. Nemusím zemiaky krájať, vidím, že to je dostatočne veľké, čo sa mi páči. Napríklad túto tácku ja ani nevyhodím, možno krabice, keď nepotrebujem, tak ich dávam preč, ale keďže toto nemá svoju dózu, tak veľmi sa mi páči, že tieto krabičky sú také plnohodnotné ako tácka na to, že to budem skladovať takto. Takže za mňa super. Urobím to, že tú krabicu dám preč. To je ani nepodstatná krabička. Toto je podstatné. To znamená, čakal som menšie, ale veľmi som rád, že som sa prekvapil, že to je väčšie. Už samotný nástavec vidí, že to je o mnoho obrovský, takže tu sa bude krájať veľmi dobre, vypadá to proste kornutok, tu sa bude krájať veľmi dobre, napríklad také lupienky, keby si potreboval skôršie uhorku šalátovú, teraz už nemusí ísť na kocky, alebo zmenšovať kvôli tomu, len ten otvor je taký veľký, ako je toto, takže celú uhorku viem už pekne nakrájať, takže mi to bude šetriť jednak čas, energiu, to je super, na tomto budem mrkvu robiť a na tomto predpokladám, že skôršie tie placky mrkvový šalát, napríklad aj teraz som mal, som robil sobotu, nedelu mrkvový šalát na tom Moulinexe, takže toto bude super, že teraz takto môžem teda na tom toto robiť. Páči sa mi tako, že to je celokovové, výborne, tri nástavce, bohate stačí, a pravdu povediac, ja som použil z Moulinexu výradne dva. Jeden krajač, mne sa zdá, že to bol zelený, akože, tuto zelené, to plastové, a druhé bolo oranžové, čo bolo vlastne de facto toto na mrkvu. To je ten najmenší. A toto môže byť napríklad na placky. Robím ešte aj také placky, že
nie je čisto také kašové. Teoreticky na tomto môžu byť placky. Ale také placky ja robím, že napríklad bez múky, bez ničoho. Zoberiem napríklad takýto nastavec. Nakrájam takéto strapce, také vlasy ja to nazývam ako strapce. A dome to dám na panvicu ako placku. A je to také ako keby také chlpaté, vieš, ako cesto. Upračí sa to, otočím to, aký dobrý zvuk to má. Aha. No to je super, lebo sem vlastne dám nejakú guličku a môžem to používať ako zvonec. Proste úplne ako na proste dedine. Tak to nejako. To robí, jak teda krávy. Takže za mňa to je super. Celokovové, a toto je samozrejme celoplastové, ale taký silnejší plast. A vidím, že tam je aj celoplast. Celoplast, počkaj, to je ťažšie ako plast. Počkaj, ďalší nástavec, takže to má 4 nástavce. Počkaj, aj na krabici bolo 4. Dokonca 4, že? Áno, 4 nástavce. Toto je kovové. Nie plastové. Kovové samozrejme. Počkaj, toto je trošku zalepené. Musím trošku vynaložiť takú silu, aby som to dal. Vidíš, cez toto už není problém strčiť proste celú horku, väčšiu, hrubšiu brkvu. Takže super. Tu neviem, či tu je nejaká poiska, alebo čo to je. Takže takto to nejako vypadá celoplastové, také masívne, veľké. Dosť dobre to pôsobí, som zatiaľ spokojný. Má to samozrejme svoju cenu, ale pravdu povediac, keď vidím, že ako to je spracované, že tvrdý plast, pekný nápis, ešte tu vidíš, že smeg. Tvrdý taký ABS asi plast, alebo čo to je? Tieto zvonce. To je nový zvuk, dobré. A potom ešte ďalší krajač. Ďalší krajač oproti tomuto je... Neviem, o čom je iný tenší? Áno, takže toto by mohlo byť na zemiaky, napríklad keď idem robiť v trúbe, výborne. A toto môže byť na tie zemiaky, len také tenšie teda, alebo na tie uhorky. Dobre. A toto, čo tu je, toto posledné, toto je vlastne de facto to tam, čo zatláčam, teda tú zeleninu. Vidíme, tu je pekne napísané smek. Páči sa mi táto šedá farba, taká sympatická je. Že nestratí sa to, hneď to bije do očí. Tak. Tu máš takéto zúbky, čo má za príčiny to, že jak to zatláčaš, tak sa ti to nebude klzať. Dobre. Je to pekne natvrdo. A teraz zoberieš nám toto. A to je celé. Takže takto vlastne vypadá tento super smek nástavový minček, čo mi aktuálne robí peknú radosť. Na obidvoch stranách je napísané smek, kovové, plastové a 4 takéto krásne zvoncové nástavce. Takže ten moulinex môžem dať preč, takisto ako som dal mlinček preč. O ďalšiu haraburdu menej, to je jedna vec. A počkaj, tuto vidím niečo. Dobre, o ďalšiu haraburdu menej baráku, jak sa hovorí. A teraz tu mám peknú škatulku nástrojov. Pekne si to samozrejme uložím, len mi je to najprv všetko umyť. A chcem rovno robiť šalát, ten, ktorý som hovoril, že idem robiť. Klasická cibuľa, paprika, paradajka, šalátová uhorka. Klasický šalát. Samozrejme, octovo, sladko, kyslá, korenistá zálievka. To znamená trošku cukru, soli a korenia a možno papriky. To tam nedám teraz papriku. Takže len korenie, sol a trošku cukru. To zmiešam dokopy, samozrejme vodu, ocot a to zalejem. Pomiešam to a samozrejme potom už len tu ten materiál si vyberiem von. Takže toto bolo celé. Toto bol smeg. Prístroj, alebo teda ten set nástavcov na môj nový kuchynský robot. A teším sa samozrejme na ďalšie príslušenstvo a na ďalší
smek, robot, či to bude už ten turmixer, alebo ešte chcem odšťavovač, mám citrusovač a chcem odšťavovač, takže turmixer, teda ten na mixer, či už na lad, alebo na teda šejky, alebo teda na tie klasické, akože dáš mlieko plno ovoci a pomixujete to. Takže mixer a ešte odšťavovač, lebo mám chuť zase začať piť teda mrkvu, jablko, pomaranč alebo pomaranč len mrkvu a tiež tie smegy sú krásne, takže tak toto nejako je. Lebo mať takéto prístroje, ktoré sú škaredé a mať ich von sú škaredé, ale smeg je pekné, takže keď to máš pekne vonku, tak to pekne ukáže. No, jedine na smeku, čo sa mi nepáči, mohli dať odnímateľný univerzálny kábel a tým pádom by si mal problém to, že kam to zmotáš, len by si pichol zo spodu nejako ten kábel, to mohli spraviť, inak zatiaľ som so smekmi spokojný. Má to svoju cenu, ale zatiaľ som spokojný teda no. A toto mi tiež robí radosť, že sa mi podarilo zohnať. 2 mesiace teda odkúpi teoreticky kuchynského robota. Skoro som to mal objednané, toto bolo také, že nedostupný tovar a podarilo sa mi to zohnať. Skôršie sa mi podarilo samozrejme mlynček zohnať a vlastne tam na toto som musel trošku čakať dlhšiu dobu, ale nevadí, oplatilo sa. Takto sa mi zase rozšírila tá možnosť, že ten kuchynský robot není len na cesto, či už chleba, rohlíky, pizza a podobne, alebo koláče. Znášľanie krémov, to není len na to. Teraz to je na všetko, lebo meso, aj dneska budem robiť meso, idem pomleť meso, dneska robím špagety, z fazolového špagety, teda mleté meso, fazola, špagety. A samozrejme syr na to, takže máme takéto špagetovo-syrové. Fazulové jedlo. A samozrejme k tomu si dám ešte trošku šalátu, ktorý pomlem na toto. A páči sa mi, že keď si pozrieš, že toto je aké veľké, že aha, pes si tam dáš. Molinek se nemá šancu, to funguje na takú klipsňu, že to tam pichne, že to menšie. Samozrejme skladnejšie, aj cena je niekde inde, ale už trebalo niečo nové vymeniť to. Takže za mňa maximálna spokojnosť. Smek zatiaľ drží a bude, teda dúfam, že aj vydrží. Takže toľko o tom, o smegu. Krásny balík príslušenstva.